Ahojte priatelia, vítajte pri ďalšej časti seriálu Táto už v akcii. V dnešnej časti si povieme niečo o detských nosičoch, no a ukážem vám aj ten, ktorý sme si vybrali my a ako doňho dieťa priviazať. Takže ak to chcete vedieť, sledujte nás. Takže po nejakých tých povinnostiach, dobrej kávičke, prebalení, nakrmení, sme sa rozhodli vydať sa trošku von na prechádzku a otestovať náš nový nosič, o ktorom si viac povieme v tomto videu. Dúfam, že to bude niečo opäť inšpirujúce, čím vás trošku inšpirujeme, možno mnohí hľadáte nejaký vhodný nosič, no tak si niečo o týchto nosičoch povieme a samozrejme aj o tom, aký sme si vybrali my. Priatelia, poviem vám, že detský nosič je naozaj super vec. Je to rýchle, je to spratné, môžete s tým vyraziť naozaj kamkoľvek, kľudne aj na nejakú ľahšiu turistiku. Ak chcete vybehnúť niekam narýchlo alebo jednoducho v dome, na záhrade, je to naozaj rýchle. V podstate nadstavite si tam svoju veľkosť, rýchlo to priviažete, je to spratné. Pretože s kočíkom je to trošku zložitejšie, ale kočík je samozrejme tiež super vec. Kľudne si pozrite naše video o kočíkach detských, samozrejme aj o tom našom, aký sme si vybrali my. Ale taký detský nosič je naozaj super vec. My sme si vybrali od nemeckej značky Storchen Wiege. Nemôžem vám to ešte tak úplne opísať alebo zhodnotiť, ako sme spokojní s týmto detským nosičom, ale podľa recenzií, ako sme vyberali, tak je to jeden z najlepších ergonomických nosičov na trhu. No a za ten krátky čas, čo ho máme, tak ešte sme nemohli zhodnotiť jeho kvality, ale aj za ten krátky čas som s ním naozaj spokojný. Je to naozaj príjemné, pohodlné. Dieťa v tom taktiež neplače, je v tom spokojné. No a myslím si, že s tým budeme aj naďalej spokojní aj v budúcnosti. Tento nosič je od 3 do 15 kg, takže myslím si, že nám vydrží naozaj dlho a aj kvalitovo vyzerá naozaj veľmi dobre na tom. Takže čo viac dodať, odporúčam len zohnať nejaký detský nosič. Ak chcete vyraziť niekam na cesty, prípadne radi chodíte do prírody, niekam na turistiku, tak takýto detský nosič sa vám určite zíde. Ak vám môžem odporúčiť, tak vyberte, skúste si vybrať tento. My sme naozaj pozerali recenzie naozaj všade a značka Storchen Wiege je nemecká kvalita, takže dúfajme, že tá kvalita aj ostane a ten produkt bude slúžiť tak, ako má. Takže teraz si názorne ukážeme, ako pripútať vaše dieťa do detského nosiča. Tak ako môžete vidieť, ja už to mám trošku predpripravené. Tu v páse sa zapínate na takýto plastový trojzubec. Takto si to otočím. Takže tu je tá hlavná časť, vlastne tá chrbtová opierka, ktorá sa dá prispôsobovať šírke vášho bábätka. Vlastne prispôsobuje sa nožičkám a zadočku, aby mu to bolo čo najpohodlnejšie. No,
Takže tu sa to ovláda všetko, tuto sú pásy, kde si to môžete presúvať a nastaviť. Teraz si zoberieme dieťa, ukážeme si to takto spredu, dieťa si dáme takto a teraz túto zadnú opierku preložíme cez chrbátik dieťaťa. Áno, takto. By tu malo nožičky zvonku. Tieto dva ramenné pásy si preložíme cez svoje ramená dozadu. Dieťa stále popri tom istíme. Takto si ho pridržiavame od spodu. No. Takto máme pásy cez seba. A vzadu, tu na vzadu, si ich prekrížime. To znamená, že vezmete tento pás oproti, záleží, ktorú ruku použijete, natiahnete ho a preložíte ho tadiaľto predom popod nožičku dieťaťa a pridržíte si ho druhou rukou. Teraz zoberete druhú ruku, tú, ktorú ste nepoužili, chytíte druhú časť pásu a opäť si ho pretiahnete popod nožičku bábätka, tadiaľto, a máte tu obidva konce pásov. Toto si popravíte, aby vám to bolo dobré. Teraz tieto dva pásy priviažete tuto dole pod zadočkom vášho dieťaťa. Vytvoríte tam taký uzlík dvojitý. Hop. Tento ergonomický nosič je ideálny pre novorodeniatka, bábätka, ale aj batolatá. Je naozaj skvelý, prispôsobený pre vaše malé dieťatko. Dôležité je, aby vaše dieťa malo teličko v tvare písmena C a nohy, aby boli do M. Čiže aby boli kolienka vyššie zadočku. Tak, dieťa je priviazané, pripútané. Tu nám máte ešte takúto kapucku, s ktorou môžete vlastne, ktorá slúži ako taká opora pre hlavičku vášho bábätka. Takže môžete si ju takto pripnúť a máte istotu, že hlavička vášho bábätka je v bezpečí a má dobrú oporu a stabilitu. Tak, a keď ste pripravení, tak môžete vyraziť. Poďme na cestu. Takže to by bolo na dnes všetko. Ak sa vám toto video páčilo, tak zanechajte nám svoj like, prípadne komentár pod videom. Pozrite si aj tie predchádzajúce. No a poteší nás, ak nám dáte odber tohto kanála, aby sme sa mohli snažiť ďalej natáčať niečo zaujímavé pre vás. No a majte ešte pekný deň a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.